Vítajte pri našom ďalšom videu. Dnes je nádherný deň, nachádzame sa v obci Svätý Peter a ukážeme si ďalšiu zo služieb, ktoré ponúka spoločnosť Vizio. Dnes konkrétne to bude pergola s pevnou strechou. Poďte so mnou. Za mnou sa nachádza pergola, ktorá prekrýva terasu rozmermi 7x2,8 metra. Jej konštrukcia je tvorená z hliníka, bočné steny sú sklenené a strešná krytina je tvorená mliečnym polykarbonátom. Konštrukcia je vo farbe antracit, čiže RAL 7016. Poďme dovnútra. Tri strany pergoly sú tvorené otváravými posuvnými dverami. Je to výhodné hlavne v letných mesiacoch, kedy si chcete spraviť vzdušnú terasu. Na druhej strane v chladnejších mesiacoch viete všetky tri strany zatvoriť a následne si vychutnať svoju terasu, aj keď bude vonku chladnejšie. V prípade dlhých letných večerov, ktoré sa môžu predĺžiť až do noci, je možnosť zabudovať si aj LED svetlá, ktoré môžete vidieť v strešných profiloch. Keďže táto pergola má strechu s plochou približne 19 m2, je dôležité vyriešiť aj zvod vody. V tomto prípade sme to elegantne skryli do samotného stĺpu, respektíve nohy pergoly, kedy nám zvodová rúra nekazí celkový dojem a vytvára to elegantný vzhľad. Vyústenie z vodovej rúry je riešené na spodku z bočnej strany pergoly a je už na vás. Niektorí klienti majú pripravené kade na zber dažďovej vody, iní si to nechávajú vypustiť priamo na trávnik svojho pozemku. Klient si v tomto prípade zvolil ako strešnú krytinu dutinkový polykarbonát. Máme však viacero možností. Je možné zvoliť plný polykarbonát vo viacerých farbách, číry, mliečny, akýkoľvek. Taktiež je možné spraviť pergolu aj bioklimatickú. Čo to znamená? Je to vlastne strecha, ktorú si dokážete ovládať mobilnou aplikáciou, aby sa vám celá strecha otvorila, poprípade sa lamely len natočia do uhla, akého vy požadujete. Pri pergole nie je dôležité len jej estetické hľadisko. Veľký dôraz by sme mali klásť na bezpečnosť. Častokrát sa pod strechou pergoly nachádzate vy, vaše deti alebo ktokoľvek vám blízky. Je dôležité správne nakonfigurovať strechu, to znamená, ak sme niekde v Tatrách, kde môže napadnúť väčšie množstvo snehu, je dôležité tam spraviť iné prepočty, ako napríklad tu v Svätom Petri. Ďalším negatívnym vplyvom pre stavbu pergoly môže byť aj silný vietor. Preto je veľmi dôležité mať samotné stavby certifikované. A čo na záver? Je dôležité si uvedomiť, že pergola nie je lacná záležitosť, avšak je to niečo, čo vám domov nielen skrášli, ale aj zvýši jeho hodnotu. Je dôležité preto poradiť sa s odborníkom skôr, než sa pustíte do samotnej stavby. Ďakujem vám za pozornosť, vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.